Si mój Spasiciel, si mój zachranca, aleluja. Niech jest i mój Pan, niech jest i mój Pan, aleluja. Si mój Spasiciel, si mój zachranca, aleluja. Lepiej Jezus, lepiej Jezus, lepiej Jezus. Že Isa len trafi šáky, ale kada svetosť, ino paro svetosť. Ali kamavke te trenel, oste pređa savore, trapišago, keci oro, imare trapišago, zari kada svetosť, so avel problemi, andre ti roči vipena, avel paripena, avel nedostatki, čaru financijalne nadaj. Ali kamav tu te pozbudzina, že problemi furu na ino. Lebo avela je čives, amaru kraljic, amaru spasiteljis, amin oslobodzim natale problementa. Že kode ima na džanazu da dug se da po, nikda na džanea. Ali tada tiro juro to tjeres predalote, lebo od otanu njezi čas milosti, ojte od tjeres tiro jilo predalote. Njezi čas milosti, odel pripravime beskeri naruš predal tute te od kere. Ali pa tute zaležina, či od kere ja predale ste tiro jilo. Ježiš tu zavirore, oggi pigliamenti, cai pastute te llamas, amaro te, asare, andro rayo zamijazo.
viva spašný ty. Poženíme a do návle Ježíša skro. Amen. Hinamen radišák zo jekvarez a chana, šajkena zo strovenate boripen. Medžanov avľan Marsave Roma zo zvedavosti. Avľan kade zo zvedavosti a dikena soda hinkade čačes. Amen sam Roma sar hetumen čačes Roma. Amen načari nas, ale amen avľan tekle voľale devleskri. A džane so penol avle devleskro. O Ježíš penel. Choďte a kažte evanjelium každému stvoreniu. Tento uverí a pokrstí sa, bude spasený. Amen. Čades baro poteze deveske. Avka kamas tavo prava peni, Romale kamas poslušná, le Ježíšovské tjavel a tekao da so penđa zo Ježíš. O Ježíš penđa zda nam i moc na nebi a na zemi. Každa moc na nebi a na zemi. Ako te savra moc, ve deveske ima. Ve deveske androvas, tako hemen musa te šuno le deves. Sako pes musa jekvar, ve deveske te poklonilo, a sa ramen te da vas poslušna le deveske. A v kamen sa rekhangerio Roma, e církev živého Boha, a nek sa na tomom Romale, pírame niekde však i výčinasky oddiel, a šaj palike nás do deveske vaška dať čas. Šaj pes molí nás do závore prelapení, a v káva prelapení závore, da za deveske chvále slavu. Drahý oče, palikerovské pány mimo rajný odel, šaj čas pekada táno Roma, a šaj zaske chvále slava čes. Dela palikerovské, dela tu preske kývate, hele Romen dela, boj nabístav za proroma dela, šaj tu duscevi nás a vyvyši nás, a šaj vsi nás dela tiro sveto, a mocno nadrebno menos, cu rupla saure nava. Ježíš zaske chvále slava čes. Palikerovský Ježíš je bula vaša menge, Palikerov Ježíš vaš tiro svetnú rád, Palikerov dela vaš tiri milosť, Palikerov dela šaj čas pekada tán, šaj zivi nás meno Ježíš, šaj tu chváli nás, šaj tu bare nás, a úscevi nás dela, sar králi sa, spasiteli sa devles. A da džes palikerovské dela vaš da tán dela, Palikeros dela sa da džine zela dela vaš kade chváli, dela te poženine zolav dela da sa vorotke ne tire vasta dela. Obamen džanas dela, že tu sa maro hraja, maro krális a maro spasitelis. A da džes dela sa vri chvála, sa vri slava, a sa vri čest dela, delaške tiro tronos, maga pilame da dela da džines kade chváli a do návle Kristos. Amen. Budeme slúžiť do živenia, nechceme slúžiť nikomu inému, lebo náš Boh, ale on sám, on je živý Pán, on je živý Pán, budeme slúžiť živemu, nechceme slúžiť nikomu inému, lebo náš Boh, ale on sám, on je živý Pán, on je živý Pán. Budeme skúšať, čo je správne, budeme hľadať jeho tvár, lebo náš Boh má čistý práme a on nám na nich nepostá. Budeme skúšať, čo je správne, budeme hľadať jeho tvár, lebo náš Boh má čistý práme a on nám na nich nepostá. Just a slušaj a mare deveske naslúži nás, vykaske amreske a marodel of korkoro omincitora keraha osa sohi
čas te služit. Každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pre ním skláňa. Každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pre ním skláňa. Uctievame ťa. Halleluja, halleluja, uctievame ťa, lebo si dobrý. Všetko stvorenstvo sa pre ním skláňa. Každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pre ním skláňa. Uctievame ťa. Halleluja, halleluja, uctievame ťa, lebo si dobrý. Uctievame ťa. Halleluja, halleluja, uctievame ťa, lebo si dobrý. Každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pre ním skláňa. Každý národ a jazyk vyzná, všetko stvorenstvo sa pre ním skláňa. Uctievame ťa. Halleluja, halleluja, uctievame ťa, lebo si dobrý. Halleluja, Haleluja. Áno, Pane, Ty si dobrý. Uctívame ťa, vyvyšujeme Tvoje sveté, nádherné meno. Haleluja. Dáme jeden potlesk Pánovi, lebo náš Pán je dobrý. Amen. Milujeme Pána. Milujeme Ježiša. Haleluja. Nehambíme sa a vyznávame pred všetkými, že naozaj sme sa zamilovali do Ježiša. Amen, bratia a sestry. Není hanba milovať Pána. Není hanba nasledovať Pána Ježiša Krista. Lebo ten rozumný človek je, ktorý naozaj nasleduje Pána. Mám pre vás dobrú správu, bratia a sestry. Boh vás miluje. A možno ľudia vás nenávidia, možno ľudia na vás útočia, ohovárajú vás, ale Ježiš vás miluje. Halleluja. Boh dal svojho syna jednorodeného zomrieť za každého jedného. Či je to Róm alebo nerom, či je to čierny, či je to biely. Boh nerobí rozdiely. Boh miluje každého jedného rovnako. Ľudia robia rozdiely na tejto zeme, ale Boh nie je taký. Boh nerobí rozdiely. Amen. Aj dneska sme prišli vyznať, dneska v tomto krste, že naozaj milujeme Boha a že sme poslušní Jeho príkazu. Amen. Ježiš povedal svojim učeníkom, svojim apoštolom: choďte do celého sveta, kážte evanjelium každému stvoreniu a ten, kto uverí a pokrstí sa, bude zachránený.
Amen. To je príkaz Pána Ježiša Krista. To je príkaz Pána Ježiša Krista. Áno, áno. Boh sa nemení. Boh je stále ten istý. Včera, dnes a na veky. Človek sa mení, ale Boh sa nemusí meniť, lebo On je dokonalý, On je spravodlivý, On je večný. Amen. Boh nerobí chyby, ale človek robí chyby. Aj dneska sme prišli vyznať, že naozaj sme hriešníci a za to chceme starý život nechať vo vode a stať ako nový človek v Kristu Ježišovi. Amen. Poďme, dajme potles Pánovi. Halelujá. Božie slovo hovorí, že je obrovská radosť v nebi. Obrovská radosť v nebi. Kedy je obrovská radosť v nebi? Keď jeden hriešnik činí pokánie. Keď hriešnik si prizná, že išiel zlou cestou, že naozaj žil zle, že žil hriešným životom a naozaj si uvedomil, treba mi zmenu. Treba mi začať hľadať Pána, žiť s Pánom, čestne, žiť s Pánom spravodlivosti. To je jedno, koľko si urobil hriechy. Bratia a sestry, Pán Ježiš neprišiel pre spravodlivých, Pán Ježiš neprišiel pre zdravých, ale Pán Ježiš, Syn Boží, prišiel pre hriešnikov, prišiel pre tých, ktorí sú chorí. Amen? Poďme, dajme potles Pánovi. Halelujá. Dneska si neprišiel kvôli tomu tu, na tomto mieste, aby si počul, že ťa Boh odsudzuje. My ťa nechceme odsudzovať. My nemáme právo ani odsudzovať, lebo iba jeden je sudca, a to je Boh. Dneska si prišiel kvôli tomu, aby si počul, že naozaj ťa Boh miluje. A Boh hovorí k tvojmu srdcu. Čiň pokánie. Už je na čase, aby si zmenil svoj smer života. Už dosť sme žili takto v nevedomosti. V živote sme nedržali v ruke Bibliu. A Biblia, Sväté písmo, je naozaj Božie slovo. Nič iné, nejaká iná kniha, len Biblia, Sväté písmo, je Božie slovo, ktorá bola naozaj inšpirovaná Duchom Svätým. A tu môžeme vidieť, čo od nás Boh chce. Tu sa môžeme naučiť naozaj viac a viac o Bohu. A Boh nám zjavuje svoju vôľu skrze Božie slovo. Naozaj aj toto, čo dneska robíme, že ideme krstiť, to nie je od nás. To nie je od človeka. To je od Boha. Amen? Amen? Takže to nie je od človeka. To je príkaz Ježiša. Nemusíme sa hanbiť za to. Nemusíme sa hanbiť. Bratia a sestry, prečo takto krstíme? Možno niekto z vás má otázku, ale prečo takto? Vo vode. Viete, krst v preklade znamená baptizo. Baptizo, význam toho slova znamená ponorením do vody. Keď Pán Ježiš chodil po tejto zemi pred 2000 rokmi so svojimi učeníkmi, oni krstili tam, kde bolo veľa vod. Kde bolo veľa vôd. Oni keď krstili ponorením. Ponorením do vody. Takto symbolizovalo niečo. Bratia a sestry, aj ten krst, ktorý dneska tu bude, je to symbol, ale Pán Ježiš dal príkaz, aby sa krstil. Ten, kto uverí, naozaj. Určite nechceme krstiť tých, ktorí neuverili, ktorí sa nerozhodli nasledovať Pána, ktorí sa nerozhodli žiť svätým životom. Ale krstíme tých, ktorí naozaj uverili v obetu Ježiša Krista, uverili v Pána Ježiša a učinili rozhodnutie nasledovať Pána Ježiša. Na základe tvojej viery sa dávaš pokrstiť prelepenia pe tiro pačaben naprea veskro, ale pre tiro tu deste pače, de bolo. Lebo si uveril. Amen. Naozaj je to vyznanie pred nebom, je to vyznanie pred ľuďmi, preto toto nemusíme nejak skryté robiť, lebo je to príkaz Ježiša, je to Božia vec.
A nemusíme sa hanbiť. Je to verejné vyznanie, koho sme uverili. Krstom dávame najavo, že už viacej nepatríme tomuto svetu, nepatríme diablovi, ale patríme Ježišovi Kristovi. Amen. Milujeme Ježiša? Ježiš je pánom, amen. Ježiš je kráľom, amen. Ježiš je našim spasiteľom, amen. Boh dal svojho syna jednorodeného, pána Ježiša Krista, zomrieť na kríži za nás, za každého jedného. Boh chce vidieť tvoju poslušnosť, bratia a sestry. A keď ty si poslušný príkazu Ježišovho, keď hovorí Pán Ježiš, kto uverí a pokrstí sa, a ty si poslušný tomu príkazu, Bohu to stačí. Bohu to stačí, že ty robíš to, čo on dal, čo on prikázal. Takže krst je znak aj poslušnosti, že si poslušný vyjadruješ Pánu Ježišovi. Ďalší význam krstu je aj to, že ty zanechávaš starý život, starý spôsob života, staré skutky vo vode a stávaš ako nový človek, ktorý už nežije sám pre seba, ale žije pre toho, ktorý za ňou zomrel na kríži. Takže nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. Takže to je také vyznanie, to je taký symbol, že hriechy sa zanechávajú vo vode a stávaš ako nový človek. Ja ďakujem Bohu za tých bratov a sestry, ktorí sa rozhodli, že dneska učinia to vyznanie. Môžete pozdvihnúť svoje ruky, ktorí sa dávate pokrstiť? Ferku, môžeš spočítať? Halelúja, 32, dajme potles, bratia. 32 ľudí, ktorí naozaj sa rozhodli pre Ježiša. Amen? Bratia a sestry, ja verím tomu, že celé nebo sa raduje. Že celé nebo sa raduje nad vašim skutkom, lebo aj krst je skutok viery. Je to skutok viery. Chcem vám povedať, bratia a sestry, tí, ktorí sa dávate pokrstiť, že naozaj celé nebo pozoruje. Aj my pozorujeme, ktorí sme teraz tu. Že naozaj ty budeš nasledovať Pána. Vtedy, keď nebudeš mať čo jesť. Aj vtedy, keď jednoducho bude ti ťažko. Ale aj vtedy, keď budeš mať hojnosť. Vyznávaš, že budeš nasledovať Pána Ježiša? Amen? Bratia a sestry, takže vy, ktorí sa dávate pokrstiť, poprosím vás, aby ste prišli trošku dopredu. Pomodlíme sa za vás. Vy ostatní môžete pozdvihniť svoje ruky a žehnať im. Halelúja, budeme modliť sa za nich. Žehnajme jej, bratia a sestry, žehnajme jej. Drahý Oče, modlíme sa, Pane, za našich bratov, za naše sestry, ktorí naozaj sa rozhodli sa pokrstiť a ktorí naozaj chcú byť poslušní tvojmu príkazu, Pane. Ktorí naozaj veria v Teba, Pane Ježiši Kriste, veria v Tvoju dokonalú obetu. Modlíme sa za nich, aby si im dal síly, Pane, aby si ich, Pane, uzdravil, aby si ich požehnal vo všetkom, Pane. Kde kročí noha, na čo vložia svoju ruku, Pane. Ochraň ich, požehnaj ich, Oče. Mení Ježiša Krista, žehnáme im, drahý Oče nebeský. V Tvojom mocnom mene, mene Ježiš Kristus. Amen. Spasíme.
Gibelanamente, amen, sam spasi me, amen, amen, sam spasi me, oh, amen, sam spasi me, te oničiš, gibelanamente, amen, sam spasi me, amen, gilabas, aleluya, gilabas, aleluya. Penny, páčas, že Ježíš Kristus ino čavle de vleskro. Páčas, že Ježíš mu nás vaštine hriechy, vaš sale svetosť pre hriechy. A v kamena da Jezus bola spetiro pačaben. Ando na vleda deskro, lečaskro, tre svetko mendovos. Amen, gilabas, aleluya. Gilabas, aleluya. Gilabas, aleluya.